Kokos, ty čo, niečo zdochlo? Však si to vyvetrajte, nie? Čo? Však je to smradé, keby sa tu niekto dotknul. Aj, chod, dobrý. Dobre, dobre. Počúvaj ma. Tá vec od števa. Úplná topka! Kámo, vieš, aké veci som dneska dával. Hej, a čo, a brňal si? Brňal si? Ty vysielač. Ja som brňal tiež. Dobre, dobre. Kokos, ale to, čo nám doteraz predáva za sračky, sa na to musím spýtať. Ja si to všetko pre seba, hajzel. Spýtaj sa ho. A čo vy dvaja? Čo? Si na budúce po sebe upratujte železa, dobre? Dokiaľ sa ti montuva? Si si povedal? Dokiaľ sa montuva? Veď Šviadov som mal na zemi. Čo? Sim! Kto to bude po tebe upratovať? Čo? Čo je? Poď! Kľudne. Poď sem. Kľud, bedňa, bedňa. Poď! Kľudne. Ha! Bože. Dáme ešte. Dáme sparing, jasné. Poď.